Jej srdce je ako more, búrlivé a divoké. Skrotiť ho môže len osudová láska. Mala by si sa zamilovať. Myslíte, že sa dá zamilovať podľa fotografie? Romantický seriál s obľúbeným Mariom Simarom. Si to ty? Obávam sa, že sa už nikdy nezamilujem. Už nikdy sa teda nechceš zamilovať? Prečo si ma poboskal? More lásky. Už teraz na Vojo.